Pozývame vás do Žilinského kraja spoznať naše zvyky, tradície a históriu. Túlať sa po horách, hradoch a zámkoch, jazdiť na bicykli aj lyžiach. Pozývame vás poznávať pamiatky, zahrať si golf a tiež zažiť adrenalín či relaxovať v kúpeľoch alebo akvaparkoch, ale aj ochutnať jedinečné špeciality tunajšej kuchyne. Skrátka, vydať sa na výlety tam, kde sa budete cítiť príjemne. Žilinský kraj je z hľadiska geografického členenia rozdelený do 5 historických regiónov, ktoré sú také rozmanité, že si tu každý návštevník nájde to, čo je jeho srdcu blízke. Hranice týchto územných jednotiek boli prirodzene definované horskými masívmi Vysokých a Nízkych Tatier, ako aj Malej a Veľkej Tatry. Toto delenie korešponduje aj s historickým vývojom tohto územia. Vďaka tomu sa dodnes zachovali prejavy osobitostí života, ktoré sú vlastné danému regiónu a sú stále viac aj zdrojom turistickej atraktívnosti regiónov. Regióny Žilinského kraja patria k turistickým skvostom nielen v rámci Slovenskej republiky, ale vzhľadom na prihraničnú blízkosť s Českou republikou a Poľskom aj z pohľadu medzinárodného. Regióny Horné Považie, Liptov, Orava, Turiec i Kysuce ponúkajú návštevníkom v zime i v lete nádhernú prírodu, ideálne možnosti spojenia športu a oddychu. Horné Považie zahŕňa mesto Žilina s okolím a tiež priľahlou Rajeckou dolinou, Terchovskou dolinou a územím Byčianska. Ideálne podmienky pre mestský turizmus poskytuje samotné centrum regiónu, mesto Žilina, ktoré disponuje množstvom historických a architektonických pamiatok od ranného stredoveku až do dnes. Jej historické srdce predstavuje Mariánske námestie, ktoré bolo vyhlásené za mestskú pamiatkovú rezerváciu. Len pár minút chôdze z historického centra Žiliny sa nachádza Budatínsky hrad. Spomína sa už na začiatku 14. storočia. Pôvodne plnil funkciu vodného hradu. Teraz sa v ňom nachádza Považské múzeum so svetovo unikátnou zbierkou umeleckých a remeselných výrobkov. Vzácny drevený gotický kostolík svätého Juraja už stáročia stojí v Trnovom, mestskej časti Žiliny. Jednoloďová zrubová stavba so šindľovou strechou sa písomne spomína od roku 1582. Na Skalnom Brale stojí jeden z najznámejších slovenských hradov, hrad Strečno. Nachádza sa pri ceste zo Žiliny do Martina. Postavili ho v 14. storočí na ochranu pre vyberačov mýta pri významnom brode cez Váh. Dnes na váhu v strečnianskom úseku Bariérová turistom ponúkajú splav na pltiach. Skvost renesančného umenia, sobášny palác, ktorý je súčasťou Byčianskeho kaštieľa a patrí k najvýznamnejším renesančným pamiatkam v Strednej Európe, dal vedľa zámku postaviť v roku 1601 Juraj Turzo, predovšetkým na svadobné hostiny. Sobášny palác Bytči je národnou kultúrnou pamiatkou. Po takmer kompletnej rekonštrukcii je opätovne sprístupnený verejnosti. Veľký komplex bizarných skalných útvarov môžeme obdivovať nedaleko Bytče v Súľovských skalách. Množstvo ihiel, veží, okien, brán tvorí svojrázny a estetický krajinársky celok, ktorý poteší najmä romantikov. Tí určite vystúpia aj k zrúcaninám hradu Súľov, z ktorého sú nádherné výhľady do širokého okolia. Dôležitou súčasťou dopravnej infraštruktúry je aj medzinárodné letisko Žilina Dolných Ričov. To uľahčuje prístup pre zahraničnú klientelu a tiež ponúka vyhliadkové lety po celom kraji. Národný park Malá Fatra sa nachádza v Krivánskej Malej Fatre, výnimočnej nevšednými prírodnými krásami a bohatou flórou a faunou. Najvyšším vrcholom je Veľký Kriváň a najznámejší je Veľký Rosutec. Na jeho vrchol vedú viaceré trasy. Niektoré z nich prechádzajú aj dierami. Vyhľadávanými sú aj boboty, sokolie či vrátna a tiesňavy s množstvom brál a skalných útvarov. V blízkosti je obec Terchová, ktorá je známa svojou polohou ako turistické centrum Malej Fatry. Je rodiskom legendárneho ľudového hrdinu Juraja Jánošíka. Preto už vyše 50 rokov sa v obci koná medzinárodný folklórny festival Jánošíkové dni.
Obec je známa výbornými muzikantami a mnohými kultúrnymi podujatiami, ktoré lákajú návštevníkov z domova i zahraničia. V Rajeckej doline nemôžete obísť hrad Lietavu. Patrí k najrozsiahlejším a najnavštevovanejším zrúcaninám na Slovensku. Jeho počiatky spadajú do konca 13. storočia. Prvým známym majiteľom hradu bol Matúščák Trenčiansky a posledným významným majiteľom Juraj Turzo. Medzi Lučanskou Malou Fatrou a Martinskými hoľami v údolí riečky Rajčanka sú kúpele Afrodite Rajecké Teplice. Dnes sa po rozsiahlej rekonštrukcii zmenili kúpele na nepoznanie a vytvorili z Rajeckých Teplíc atraktívne miesto pre liečebné ako aj relaxačné wellness pobyty. Pramene s 38 stupňovou termálnou vodou sa využívajú aj v balneologickom stredisku. Oddych a relax poskytuje aj exkluzívny komplex vonkajších bazénov a saun v antickom štýle. Okolitá príroda, slnečné skaly a Strážovská vrchovina ponúkajú výlety v každom ročnom období. A po nevšednej túre môžete vychutnať viaceré regionálne špeciality, podobne ako aj v ostatných regiónoch Žilinského kraja. Komplex jedinečnej ľudovej architektúry sa nachádza v Čičmanoch na konci Rajeckej doliny. Vzácne maľované zrubové drevenice zdobené bielými ornamentmi sú pamiatkovou rezerváciou. Najznámejším objektom je Radenov dom. Je v ňom umiestnená expozícia Považského múzea o živote, práci, zvykoch a obyčajoch čičmianskeho ľudu. Len pár kilometrov od Čičmian leží pútnická obec Rajecká Lesná. Doma i vo svete ju preslávil monumentálny slovenský Betlehem ľudového rezbárskeho majstra Jozefa Pekaru s charakteristickou architektúrou Slovenska a desiatkami pohyblivých figúr. Región Kysuce je zo severu ohraničený Kysuckými Beskydami a Turzovskou vrchovinou, ktoré zhruba určujú štátnu hranicu s Poľskom a Českou republikou. Sú skôr hornatým regiónom, ktorý sa vyznačuje vysokou členitosťou reliefu s nadmorskými výškami od 323 do 1236 metrov nad morom. Kysuce sú navštevované vo veľkej miere aj turistickou verejnosťou z blízkeho Poľska a Českej republiky. Región disponuje množstvom značených turistických, bežeckých a cykloturistických trás. Na hranici s Moravskoslezským krajom došlo k ich prepojeniu na tamojšie trasy a atraktivity cestovného ruchu, čím sa vytvorili podmienky na rozvoj cezhraničnej turistiky medzi oboma regiónmi. Ak chceme objavovať čaro tohto kraja, môžeme začať na severe, na Kysuciach. Pohoria Javorníky, Turzovská vrchovina, Kysucké Beskydy a Kysucká vrchovina poskytujú celoročné možnosti na horskú turistiku pre peších aj cyklistov. Známymi strediskami cestovného ruchu je Makov a Veľká Rača, no ponúk pre milovníkov relaxu a spoznávania pamiatok je na Kysuciach oveľa viac. Za návštevu stojí prírodná pamiatka Megoňky v lokalite Vyšné Megoňky. Je to najväčšie nálezisko prírodných kamenných guľ v Európe. Pieskovcové útvary guľovitého tvaru s priemerom 25 až 300 cm sa nachádzajú v bývalom lome a na jeho okrajoch. Múzeum Kysuckej dediny sa nachádza v malebnom prostredí doliny Chmúrna v Novej Bystrici, Vychylovke. Celé územie je súčasťou chránenej krajinnej oblasti Kysuce. Jeho fauna a flóra s prekrásnou architektúrou kysuckých dreveníc vytvárajú pre návštevníka neopakovateľnú scenériu. Múzeum je miestom aj mnohých kultúrnych a národopisných podujatí. Súčasťou skanzenu Vychylovka je aj unikátna lesná železnička. Ak ste sa ešte neviezli v historickom vláčiku, určite vyskúšajte, neoľutujete. Táto technická pamiatka svetového významu spájala v minulosti Kysuce a Oravu. Na Kysuciach si môžete pozrieť aj ďalšie turistické atrakcie. V Starej Bystrici sa nachádzajú jediné mechanické hodiny na Slovensku, ktoré ukazujú okrem času aj astronomické údaje. Slovenský orloj je takmer celý z dreva a je skonštruovaný tak, že predstavuje sediacu Madonu.
Súčasťou stavby je aj 6 bronzových plastík známych historických osobností Slovenska. Na orloji sa hýbu a točia postavičky svetcov. Nedaleko obce na vrchu Bobovec je nová rozhľadňa. Má výšku 16 metrov, vybudovaná je z tradičných materiálov, kameňa a dreva. Je z nej nádherný výhľad do širokého okolia. V Radoli, najstaršej obci na Kysuciach, nájdete najstaršiu kultúrnu pamiatku tejto oblasti. Ukrýva sa tu nádherný renesančný kaštiel, ktorý sa určite oplatí navštíviť. Zažiť tu môžete aj prechádzku dávnou históriou. Pradávnu históriu Kysúc nám pripomína 4 metre vysoká replika samice mamuta dlhosrstého v kultúrnom dome v Krásne nad Kysucou. V tamojšej prírodovenej expozícii je vystavený aj pravý zub mamuta, starých tisíce rokov, ktorý našli na tomto území. Milovníci výtvarného umenia nemôžu obísť Kysuckú galériu, ktorá ponúka rôzne expozície v priestoroch kaštieľa vo Ščadnici. V obci Staškov je verejnosti sprístupnený rodný dom významného slovenského herca Jozefa Krónera. V domčeku v blízkosti železničnej stanice je nainštalovaná stála výstava. Región Turiec, ktorý je medzi pohoriami Malej a Veľkej Fatry, Žiarskými a Kremnickými vrchmi, sa pre bohatú flóru a faunu a množstvo prírodných krás nazýva aj Turčianskou záhradkou. Okrem prírody ponúka možnosti kultúrno-poznávacieho turizmu. Veľká Fatra patrí medzi najzachovalejšie pohoria Slovenska. Najväčšie prírodné bohatstvá tohto národného parku tvoria najmä zachovalé lesy a pralesy karpatského typu. Pohorie má vysoký hlavný hrebeň, ktorý sa člení na Liptovskú a Turčianskú časť. Pre Turčiansku časť sú charakteristické dlhé kaňonovité doliny, hlboko zarezané vo vápencoch a dolomitoch. Gaderská a Blatnická dolina patria k najkrajším a turisticky najnavštevovanejším dolinám Slovenska. Nad dolinami sa týčia bralnaté vrcholy Tlstá a Ostrá. Charakteristickými končiarmi sú aj Lisec a Borišov. V úbočí Tlstej sa nachádza najznámejšia z množstva jaskýň a jaskyniek Veľkej Fatry jaskyňa Mažarná. Archeologické nálezy v nej sú dokladom toho, že ľudia žili na tomto území už od pradávna. Historický odkaz nájdeme hneď v nedalekej obci Blatnica, nad ktorou sa týčia ruiny hradu spomínaného už v roku 1230. V obci stojí barokovo-klasicistická kúria z 18. storočia. Dnes je v nej expozícia o živote a diele filmára, fotografa a etnografa Karola Plicku. V Blatnici sa dodnes zachovali mnohé objekty ľudovej architektúry a je najmalebnejšou obcou v regióne. Turiec má veľa ďalších prírodných krás a historických pamiatok. Medzi atraktívne miesta patrí tok rieky Turiec, ktorý uprostred lúk a polí vytvára meandre s podmanivými zákutiami riečnej vegetácie. Región má bohatú flóru i faunu, množstvo minerálnych a termálnych prameňov, je bohatý na vodné pramene aj vodopády. Magnetom pre turistov je Šútovský vodopád, najväčší v celom regióne. Turiec je ideálnym prostredím pre oddych a relaxáciu. Od jary do jesene ponúka veľa príležitostí na turistiku, cykloturistiku, kúpanie, rybolov, poľovníctvo. V Múzeu slovenskej dediny v Jahodníckych hájoch pri Martine sa môžeme presvedčiť, ako žili, pracovali a bývali ľudia tohto regiónu v minulosti, ale aj v blízkom okolí. V tunajšom skanzene sa usporadúvajú rôzne ľudové slávnosti, ukážky ľudových remesiel a zvykoslovia. Región vyhľadávajú aj milovníci vodných športov, kúpania a relaxu. Kúpeľné mesto Turčianske Teplice vďaka liečivým termálnym prameňom disponuje kapacitami pre liečebný turizmus a wellness vyžitie. Tunajší akvapark je skutočným rajom pre návštevníkov v každom ročnom období. Turiec má tendenciu stať sa rozpoznateľným regiónom medzinárodného významu v cestovnom ruchu a svojou ponukou kvalitných služieb v oblastiach vidieckého a kultúrneho turizmu uspokojiť aj najnáročnejšieho návštevníka. Región Liptov má jednu z najmalebnejších prírodných scenérií v rámci Slovenska a patrí k najnavštevovanejším regiónom.
Je to aj zásluhou polohy, atraktívnou kotlinou Váhu, obkolesenou vysokými, nízkymi a západnými Tatrami, Chočskými vrchmi, Malou a Veľkou Fatrou. Medzi najvyhľadávanejšie miesta patria Nízke Tatry. Územie Národného parku poskytuje obrovské možnosti turistického vyžitia na takmer tisícke kilometrov značkovaných turistických chodníkov. Najfrekventovanejšie turistické a lyžiarske stredisko sa rozprestiera v Demenovskej doline, od Derešov cez Chopok až po Ďumbier. Turisti, dovolenkári a zahraniční návštevníci vyhľadávajú na Liptove aj Malinú Brdo, Prosiecku a Kvačiansku dolinu. Samozrejme, prírodných zaujímavostí je tu oveľa viac. V tunajšom regióne sa nachádzajú 4 jaskyne, národné prírodné pamiatky. Demenovská jaskyňa Slobody, Demenovská ľadová jaskyňa, Važecká jaskyňa a Stanišovská jaskyňa. Každá je jedinečná a zaujímavá. Keď budete na Liptove, určite ich neobíte. Bobová dráha v Pavčinej Lehote je najstaršia horská bobová dráha na Slovensku. Sami sa môžete presvedčiť, že ponúka jedinečný adrenalínový zážitok. Tunajší región je mimoriadne bohatý na termálne liečivé pramene. Na jeho území sú vybudované moderné termálne akvaparky a kúpaliská s celoročnou prevádzkou. Tie využívajú vo svojich bazénoch termálnu vodu z horúcich prírodných prameňov s teplotou do 39 stupňov. V liptovských akvaparkoch Akvapark Tatralandia a Gino Paradise Bešeňová nájdu návštevníci bazény, vrátane detských a relaxačných, tobogany, wellness spa centrá, adrenalínové atrakcie, športoviská a animačný program. V prekrásnom prostredí Chočských vrchov sa nachádzajú kúpele Lúčky, ktoré patria medzi najstaršie kúpele na Slovensku. Nájdete tu tiché prostredie pre celú rodinu. Aquavital Park ponúka kúpanie v liečivej termálnej vode po celý rok. Dominantou Liptovskej kotlíny je umelá nádrž Liptovská Mara, ktorá ponúka možnosti kúpania, surfovania, vodné bicyklovanie a rybárčenie. Žilinský kraj sa môže návštevníkom pochváliť aj pamiatkami zapísanými do zoznamu Svetového kultúrneho dedičstva UNESCO. Jednou z nich je Vlkolínec, osada nachádzajúca sa pod ostrým vrchom Sidorovo, neďaleko Ružomberka. Vyše 40 pôvodných dreveníc a hospodárskych stavieb tvorí najznámejší a najzachovalejší komplex ľudovej architektúry na Slovensku, ktorý ostáva prototypom horskej, roľníckej a pastierskej dediny. Múzeum Liptovskej dediny v Pribyline je charakteristické objektami z niekoľkých dedín. Okrem drevených obytných a hospodárskych objektov, ktoré reprezentujú ľudové staviteľstvo, sú tu i dve vzácne stredoveké kamenné stavby. V múzeu sa konajú rôzne národopisné a kultúrne podujatia. Archeoskanzen Havránok patrí medzi najstaršie tunajšie kultúrne pamiatky. Múzeum v prírode dokumentuje osídlia, hradisko so svätyňou z mladšej doby železnej, kde kedysi žili Kelti. Najväčší drevený artikulárny kostol v strednej Európe sa nachádza v obci Svätý Kríž na Liptove. Pôvodne bol postavený v roku 1693 v Paludzi. Do Svätého Kríža ho premiestnili pri výstavbe priehrady Liptovská Mara. V nedalekej blízkosti je hrad Likava. Ide o najvyšší hradný komplex na Slovensku. Pod hradom sa konajú likavské hradné slávnosti a v Huňadyho bašte je zriadená stála expozícia dejín hradu. Región Orava má relatívne bohatý prírodný a kultúrno-historický potenciál. Je ohraničený zo severu s Poľskom, v línii Oravských Beskýd so západnými Tatrami, Roháčmi, Chodskými vrchmi a Malou Fatrou. Je vyhľadávanou destináciou tak pre zimné ako aj letné formy turizmu. Región Orava je určený pre milovníkov prírody a tradičnej ľudovej kultúry, ktorí uprednostňujú nepreľudnené miesta dovolenky, individuálny prístup a aktivity vo voľnej prírode, ktorú súčasne chránia. Turisticky atraktívnou časťou Tatranského národného parku na území Žilinského kraja sú Roháče, ktoré dostali pomenovanie podľa ostrých rásoch svojich štítov. Hlboké doliny, monumentálne končiare, vodopády a nádherné plesá. To všetko ponúkajú turistom Roháče. V neposlednej miere je tu bohatá flóra a fauna.
Oravský hrad sa vypína na strmom skalnom brale, 112 metrov nad hladinou sútoku riečky Račová s riekou Orava nad obcov Oravský Podzámok. Kedysi slúžil ako strážny pohraničný hrad. Najstaršou časťou stredného hradu je pôvodne románska väža 13. storočia. Ostatné objekty začali vznikať v 15. storočí. Mohutné kamenné hradby a bašty boli vystavené o storočie neskôr. V súčasnosti sa na hrade nachádza expozícia dobových zbraní a výzbroje, prírodovedná, archeologická a etnografická expozícia a expozícia historického bývania. Oravský hrad patrí medzi najvýznamnejšie kultúrne pamiatky Žilinského kraja a je najnavštevovanejším hradom na Slovensku. Na Orave sa nachádza aj drevený kostol zapísaný v zozname Európskeho kultúrneho dedičstva UNESCO, gotický rímskokatolický kostol Všetkých svätých v Tvrdošíne. Pochádza z 15. storočia. Mesto získalo v roku 1993 za jeho záchrannú cenu Europa Nostra. Tradičnú ľudovú architektúru môžu návštevníci obdivovať v obci Podbiel a v Múzeu Oravskej dediny v Zuberci, kde sa už každoročne konajú aj podrohárske slávnosti. Obec Zázrivá je miestom, kde sa už pravidelne stretávajú kuchári z rôznych európskych štátov, aby si zmerali sily vo varení halušiek. Okrem toho rázovitá obec ponúka množstvo kultúrnych a športových podujatí. Lákadlom je aj sprievod obcov, keď sa stovky tunajších obyvateľov oblečú do pôvodných ľudových krojov, aby si pripomenuli dedovizeň a fortiel svojich otcov. V prekrásnej prírodnej scenérii Oravy sa rozprestiera vodná nádrž Oravská priehrada, vybudovaná na sútoku Bielej a Čiernej Oravy. Na jej brehoch je viacero rekreačných oblastí s možnosťami rybolovu, kúpania, jachtingu, vodného bicyklovania, člnkovania, surfingu, iných vodných športov a atrakcií. V lete je turistami najvyhľadávanejšia južná a západná časť priehrady s rozsiahlými plážami. Konajú sa tu koncerty vážnej hudby pod názvom Hudobné leto. Lákadlom je aj Slanický ostrov. Zima a biela perimbaba láka návštevníkov Žilinského kraja zo všetkých kútov Slovenska, ale i okolitých štátov. Pre milovníkov zimných športov sú v zime lákadlom kvalitné lyžiarske zjazdovky na Kubínskej holi v pohorí Oravskej Magury, ako aj v Spálenej doline, Zuberci v blízkosti Roháčov. Obľúbené sú lyžiarske strediská aj na Veľkej Rači, vo Vratnej, na Martinských holiach, v Jasenskej doline, Valči, Jasnej, na Malinom Brde, ale i v ďalších novovybudovaných strediskách. Vo viacerých z nich nie je výnimkou ani lyžovačka pri umelom osvetlení. V Oraviciach priamo pod Roháčmi majú lyžiari výhodu, že sa po lyžovačke môžu vyhriať v teplých vodách termálneho kúpaliska s celoročnou prevádzkou, kde sa môžu vyšantiť podľa ľubovôle. Verte, atraktívnych miest na dovolenku, turistiku či spoznávanie kultúrno-historických pamiatok je v Žilinskom kraji neúrekom. Ak sa o tom presvedčíte na vlastné oči, určite si obľúbite práve túto časť Slovenska. Žilinský turistický kraj vás srdečne pozýva.